Ahojte, moji drahí, práve som sa dozvedela informáciu, ktorá ma neskutočne vytočila. Riaditeľ RTVS Machaj ide zrušiť reláciu Kultúra.sk a vyhodiť na dlažbu ľudí, ktorí túto reláciu robia. Ľudí, ktorí sú dlhodobo zamestnaní v RTVS-ke, ktorí si možno ťažšie budú hľadať ďalšiu prácu. Ale pointa toho celého je, že oni idú šetriť. Takže, drahý pán Machaj, prečo nezrušíš zmluvy veľkej väčšine externistov, ktorých prácu vedia nahradiť interní zamestnanci? Prečo sa nešetrí tu? Prečo sa neušetrí niekoľko stoviek tisíc eur, možno za mesiac, na externých pracovníkov? Prečo sa nezrušia relácie ako relácia pána Havrana napríklad? Aký má ona prínos? Prečo sa nezruší kopec ďalších relácií, v ktorých majú prsty mimovládne organizácie, ktoré sú podporované vieme odkiaľ, ale idú vyhodiť na dlažbu interných zamestnancov, ktorí robia hodnotnú reláciu Kultúra.sk. Priatelia, nastal čas, aby sme priložili ruku k dielu a podporili ministerku kultúry Martinu Šimkovičovú. Ako? Tu je naša prvá pracovná úloha. Vyberme si riaditeľa RTVS my sami. My predsa túto funkciu platíme. Tak, urobme si zoznam kandidátov, ale najprv kritéria, podľa ktorých by vôbec takáto funkcia mala byť obsadená. Dajme to našim zástupcom, ktorí zatiaľ podľa platnej legislatívy môžu riaditeľa RTVS zvoliť a vlastne vykonávajú ten proces výberu kandidáta. Ale tých kandidátov dajme ten zoznam my a takto pomôžme a podporme ministerku kultúry v jej práci. Na túto úlohu sa podujala a aj to robí, no tak jej pomôžme. Nech nemá tej roboty toľko veľa a takto jej jasne dáme najavo nielen podporu, ale aj dáme jej vedieť, ako to chceme, s kým to chceme a že na tom trváme. Toto má zmysel, priatelia, tak do toho. Tu sú tie kritériá. Po prvé mravnosť, po druhé odbornosť, po tretie žiadne spojenie s komerčnými médiami, žiadne spojenie s mimovládnymi organizáciami. Kritériá vieme a vieme aj, čo chceme. Prestaneme sa hrať tú hru, do ktorej nás chce zatiahnuť liberálno-progresívna skupinka. My sa s nimi tú hru kráľu, daj vojačka na námestia hrať nebudeme sa pretláčať, koho je koľko. My budeme pracovať a aj začíname. Z nášho pohľadu a rozhovorov s ľuďmi, čo som stihla, navrhujeme podľa tých kritérií ako prvého kandidáta napríklad Mareka Ťapáka. Morálny kredit je konzistentnosť v postojoch k zdravému rozumu, morálke a klasickým ľudským hodnotám je. Odbornosť je. Pracoval dlho v umeleckých, hereckých a iných kruhoch, pozná problematiku aj publicistiky a dlhodobo sa venuje aj tým témam, ktoré nás trápia. Máme tu prvého kandidáta, ľudia, navrhujte ďalších. Máme tu na to mail a môžeme to robiť spoločne. No a ešte tak na záver taká bodka za správami, že 3 grácie chcú navrhovať odvolanie ministerky kultúry. Môžu všetko, ale aj my. Takže budeme konať po svojom a musím poďakovať, sú veľmi inšpiratívne, dávajú nám veľký potenciál konať a jednoznačne vyjadriť podporu prácou, konaním pani ministerke tak, aby sme dosiahli cieľ, ktorý všetci chceme. Objektívnu, verejnoprávnu televíziu Slovensku a rozhlas, ktorá ľuďom dáva to, čo už dlho im dávať mala. Informáciu takú, aká je.
Priatelia, snažme sa spolu prispieť ku skvalitneniu legislatívneho procesu tým, že pripravíme ochotným poslancom znenia úprav zákonov tam, kde vieme z praktickej skúsenosti, že je zákon nejasný, nepresný, neúplný, v živote spôsobujúci problémy. Ak máte osobné praktické skúsenosti z uplatňovania práva v rozpore s potrebami reálneho života, napíšte nám na mail uvedený na obrazovke.